Ja ich odpravím hneď do piči, poviem Allah Akbar, kurva, odletí aj sám radšej. Tak ja som nestihol ten tutoriál urobiť, vieš, takže neviem ani sám. Čo tam bude? Dobre, ideme na to, nie? Však ja som dal play, len neviem, čo sa deje. Lebo ja som ešte na to. Jahaj. Dobre, sme tu. Ináč grafika tej hry je celkom pekná, no. Hej, ale... nejak mi to je... Čo ti jebe to šípko? No, počkaj chvíľku. Strašne rýchlo sa otáčaš. No, veď. Dávaj to aspoň na 30-ku, hádam. Dobre, bereme z osla, nie? Lietadlo. No, tá 30-ka ešte ako tak. Londovanie 6:05. Vlado, ja neviem, jak sa to ovláda ináč tá hra, takže... Nenasíraj sa, ale mal by tu pristať nejaké lietadlo. Počkaj, dáme si mapku, kde je to lietadlo. No, už bude pristávať. Áno. No. A čím si dal mapku? Tabulátorom, keď si dáš, tak tam si potom čukáš tie operácie. Tak, počkaj, uskočím pod kolesa. Hajzel jeden. Kde si? Už pristáva lietadlo. Čo ja počujem len... Ešte ho bude treba nalondovať, ja nepoznám toto letisko. A tam ho vidím. Kde ho vidíš? Aha! Tam pristáva za budovami. Tam to nemôžem zobrať. Môžeš. Nemôžeš. Môžeš. Nejde mi zobrať auto. Ide. Tak teraz som to skúšal však. Tak toto nejde. No, tieto by mohli ísť. Toto ide zobrať. Kde to lietadlo pristálo? Neviem, však idem ho hľadať. Ja mi ho ešte musím nasmerovať, takže podľa mapky. Neviem, či ho musíme odtiahnuť, alebo ono sa samo. A kere si on teraz privolal? Prvé z Oslo. Aha, musíme tam asi doniesť dvere. Nie dvere, ale to auto s tým pristávacím oním. Však tie schodiska, ale kde? Ja už mám schodiska, chod za mňou. Môžeš si sadnúť vedľa mňa, podľa mňa. Čakaj, neviem, kde si. Jak nevíš, kde som? Kde si ty utekal? Tak niekde. Ty na mapke nevidíš? Nevidíš tu jazdí auto? Kde si ty utekol? Čak on je smer k tým rampám, kde on pristával vzadu. Tam, kde máš tie také osvetlenie ako u obchodníka. Osvetlenie. Ku tým červeným? Áno. Ja berem... To, že ide. Ja berem na batožinu. Zobral si nejaké auto? Áno, na batožinu. Kde je to lietadlo? Idem pozrieť po tej runway. Nie no, otvor si mapku a pozri sa, kde je lietadlo proste. A však to som mal. Vystúč z toho. Čoho? A nie, ty. Kde to musíme ísť? To podľa mňa bude na konci runway čakať. Neviem, kde je to lietadlo. To sme teda špecialisti, lebo ani jeden nevie, čo to je zač. Dobre, ty si s tými schodíkmi hentam, jak sú tie veľké svetla? No. Ja idem proste po ceste. Tak to potom nie si ty. No jediné auto, čo tu jazdí so schodíkami, som ja. Ale to nejazdí, to stojí.
Dobre, ja idem po tej runway, čo asi pristával. Počkaj, tu môže byť niečo chyba. Ukazuje... Počkaj, toto už je pole, kamo. No ne, už som skoro tam. Nie, ono nám ukazuje asi iné auto s majákmi. Nie, no to lietadlo vyzerá, že je ďaleko. Aha, lebo teraz som dal ďalšiu lebo tu treba prepínať tie signalizácie, ja sa nevedel. No teraz ho máme doprovodiť na miesto, tam, kde má zastaviť. Tak na to potrebujeme to žlté autíčko. Nie, no ale to lietadlo je ďaleko. Kápe. Nejaké autíčko, asi také, čo bliká. Mám! Máš? Mám. No tak musím ísť po to lietadlo až. Ale neviem, kde je. Na druhom konci má... Kde som ja? Tu si nevieš zadať oný. Najlepšie je to, že my ani neviem, kde je to lietadlo, a nie to ešte kde si. Keď si dáš to háčke, akože dáš to slúchatka, tak ti hučí všetko. Ja viem, ja som to skúšal. Ako to je dobre urobené, nie? Že dáš si dole tie protivníkové slúchatka. Len ja neviem, kde som a... Si pozri mapku. No na tej mapke sa tak vyznám. Ja už som pomaly bližšie. Ja idem za to červenou šipkou, čo mi tak svieti. A už som skoro pri lietadle. Ja neviem, kde mám ísť. Aha. Tak nemôžem ísť. A mne to vypisuje, že go back on area. No, lebo to musíš po ceste viacej ísť. Však, ale kde to skúrvané lietadlo? Ďaleko je. Keď si otvoríš tá mapku, tak si vieš ľavým tlačítkom myši tú mapu hýbať. Možno som vybral moc veľké letisko, hneď na začiatok, čo? No, musíš chodiť po tých cestách, lebo keď ideš mimo cesty, tak mne to vypisuje tú hovadinu. Dobre, teraz by som mal správnym smerom. Ja som ho asi našiel. Odbočil som asi na zlú randu, neviem.
tu je asi po tráve, lebo jak vyjdeš na trávu, tak tie vyresetuješ. Ja tu idem za autíčkom zo schodami. Prečo? Však som na ceste. Ako sa tam mám dostať? Našiel som, ako sa zapínajú stvírače, svetlá. Do autobusu. Kvečko, my tu tiež. Klikačky maják. Kurva. Vidíš taký blikajúci maják niekde pred tebou? To je na piču, ešte hľadaj nejakú trasu v noci. Není noc, je 6 hodín ráno. Ja už som pri lietadle. To je brána. Asi to ďalej neprejdem. Keď ja ty si išiel. Čo? Ja som niekde stále niekde. Vidíte na mapke? Hľadám kadeľ prejsť. Sa dá ísť proste odtiaľ, odkiaľ sme išli. Iba rovno. Sme niekde boli, sa mi vidí. A máš v tých operáciách už zaznačenú tú druhú onu? Čo druhú? Druhú úlohu. Na start. Smetano. To... Nedáš druhú úlohu, tak nebudeš vedieť, to je. Aha, to si musíš vyznačiť. Áno. A to si mi nepovedal. Kurva, kde si ty išiel? Ja čakám pri tom lietadle so schodami, ani som tu nemal byť. To niekde nevidím.
Už vieš, kam máš ísť, teraz by ti cez mapku mal ukazovať takú čiaru. Áno, však ukazuje furt celý čas, ale... To je ku tomu lietadlu. Hej, lenže to mi vedie aj cez budovu. Je dobre, Smetano, nech je hlučná tá hra, nech ma aj počuť. Vieš čo, ja to jebem, ja prejdem peši, mám piči. Ale treba to auto, bez toho auta sa nepohneme odtiaľto. Tak ale nechápeš, že mi to ukazuje cez budovy? Kurva, ja som teraz sadnul do auta. Počkaj, reštartujeme to celé, to dáme výjsť odtiaľtok. Ty koko, to je taká kokotina. Dáme si letisko Varšava. Ešte lepšie. To je skoro Benčanov. Všetko mi ukazovalo len cez budovy cestu. A keď som chcel ísť naokolo, tak ma vyrestovalo, že on. Máš pozvánku. Áno, ty si zlatý chlapec. Čo by som ja bez teba robil? No. Ak hádam, niečo už zvládneme. No, Zvládneme to. Čakáme na teba, kým to spustíš. Spustíme. Teraz pomaly, nikde neutekaj odo mňa, lebo potom sa strácaš, nevieš kam, kde máš ísť. Jasné, ty si utekol odo mňa, ty si zobral prvé auto zo schodíka a zdrhol si. Ja som ťa hľadal, lebo ty si povedal, že si utekal hintam a nikde som ťa nevidel. Potom hovoríš, ty máš auto. A už som nevedel, kde si. Ale teraz už máme deň, teraz už je vidieť. No, čo máme prvú úlohu? Operácie. Londovanie, 14:45. Čo máme akože zobrať? No, túto autíčko máme zobrať, že vraj. Ideš ku mne do auta, či? Pôjdem, len zase sa mi predstavilo to ovládanie, ty kokos. Zase tá šípka beha jak jebnúca, čo ti jebe? Dám ťa na 10 a drž piču, lebo už ozaj ťa vytrhnem. A na myške si nevieš znížiť citlivosť? Nie. Aha, Tam si viem... Nezobral vozíky, a potrebujeme tie vozíky. Taká operácia, londovanie 4. Ja vôbec neviem, čo máme robiť. Tak dalo mi, že tento vozík máme zobrať, no mám ten vozík, no a čo teraz? No a nemáš zobrať aj onej prívesný k tomu? Asi áno. Na čo ja to zapojím? O, ešte? Ešte poď. Stoj! No, zapoj. Toto nie je zapnuté. Počkaj. Dobre. 2 nám budú stačiť? Hej, budú asi. Nie to otočíme dvakrát, ale musíme to ísť niekde naplniť, tú batožinu.
Asi Počkaj. podložinu máme naplniť. No tam je, že nakladanie, ale nakladanie čoho? A odkiaľ, tak to už nie je tu napísané. No dobre, poď. No počkaj, tu bolo čo svieti. Ja, tam mi zase svieti nejaké nežluté auto, počkaj, čo si... Ja neviem, kde sme teraz na mapke. No... My sme pri 24. Nie, lebo ešte jedno žluté auto mi tu svietilo, neviem, ktoré je teraz. Počkaj, landing. Teraz pristáva, nie? Ja to mám napísané, že ľadovanie. Aha, Londovanie, no že pristávaš, 14:35. to sme my. Teraz vo vozíku. Či? No, takže ešte asi nepristávaš. Nie! Nie, my potrebujeme so schodíkmi. Ktoré so schodíkmi? Nie, no so schodíkmi ešte nie, my ho musíme najprv dopraviť. Nie, so schodíkmi ukazovalo. Takéto niečo potrebujeme. Nie no, lietadlo by malo teraz pristávať, ale volá čo tu nehrá. No. Že pristávanie je blíka, ale čo, 46 minút má teraz... Aha, Vlado, lebo je iba 14:03. A potom musíme vyčistiť celú areju. Aha, áno. Dobre. Nie, lebo pozri, tu si musíš vybrať teraz. Máš odlety a prílety. Prílet bude 14:45 a odlet má byť 14... 35. Tak, a teraz som označil to. Ten odlet. Tak 14:45 ideme? Áno, ale počkaj, teraz... Neviem, či teba mi ukazuje takú piču na mape, alebo čo to je. Počkaj, ja vystúpim od zóneho z vozíka. Sadnem k tebe Či tu som, dobre. Vedľa mňa? Počkaj, toto ja teda vypnem, hej, landing. A zapneme teda to Corfu. Počkaj, neviem, čo musíme robiť. Ja tu mám po polsky a ty to máš ani. Áno, teraz máš zobrať Aha, vozíky. tu je to lietadlo, dobre, už to vidím. To je... Ktoré to je lietadlo? Ja neviem, kde ja som. Na 24. Aha, tu som. Toto je to, no. Jedno z týchto. Toto lietadlo, čo stojí tu. Asi to rúžové, lebo to Luftwaffe asi nie. Nie, to rúžové máme zobrať. Deutschland trefa. No. Počkaj, to asi máme zobrať ten vozík, ktorý ťahá lietadla. To je? Tento? Ktorý ťahá lietadla? Á, lebo tu sú ešte prívesy na to, že by ťahá to lietadlo. To treba zapojiť, Vlado, za niektoré auto. Bože, ten bere barziaké auto. Vlado, nemáš tam ten oný, za čo ho chytíš? To nemáš ťahať. Podlonč GPU. Zapoj GPU je operácia. No však. No a GPU je to, čo ja tu mám teraz. Áno. Mne to ja som dal aplikovať presunúť sa k autu, ktoré potrebuješ a dalo ma k tomuto. No tak dobre, tak rob podľa svojho. To auto potrebuješ a potrebuješ na to asi aj nejaký oný, nie? Zinzi. Kde máš to auto? Hovorím, že toto treba do neho zapnúť. Tak potom toto potrebuješ. Ja neviem, no presun sa do toho auta, čo potrebuješ a ja ti tam zapnem to GPU. Toto potrebuješ, toto ťahá. Viem, No že ťahá oný. Ber to auto a ja ti tu zapojím tento príves. Keď
Keď neviem z ktorej strany vlastne, ale z niektorej určite. No, kokot, vidím, ako sa prepína pohľad. Bčko. No, Mám? máš, môžeš ísť. A teraz sa asi budeš musieť nacúvať do predného kolesa. Ako mám toto nacúvať, ty kokot, keď je to ohnuté? Dobre, počkaj, ja ti s tým pohnem len. Neviem ešte ako. Asi nie. Musíš to tam nejak nacúvať. No, tu si tu bol. Ešte? Neviem, či dobre robím. Nie no, bol si bližšie predtým. Skúsim to odpojiť a skúsim to ručne odpohnuť. O, dá sa s tým ručným hýbať. Kurva, jak to mám zapojiť? Čo je za pičovina? Nie, to tam zapnúť. A preto musíš odblokovať. Teraz si mi pohnú iba dopredu, dozadu, lebo si to tak nakrivo nechal. Môžem to vypumpovať do hora, ale neviem, či to mi to dá. A kde je toto lietadlo, ktoré máme vlastne zobrať? Aha, Vlado, vieš, čo sme mali zapnúť? Pozerám aj ja na tomto, že niečo svieti oným. Čo sa deje s tým? Lebo ja nevidím nič. No, však toto, dvere, no. A ty auto. No, a pripoj to k tým dverom. Kúpim to? Áno. Nedá sa. Pripojilo to? Ne? Podľa mňa tam mali asi tie dvere. Kurva, odkiaľ vychádzajú pasažieri z toho? Máš len predu a zadu dvierka, takže podľa mňa ja som mal doniesť dvierka, jak som chcel. Co kým nám odštartuje jedno lietadlo, tak ďalšie 4 prístavy.
Neviem vôbec, či to dobre zapínam, vieš? Bože, také blbé ovládanie to, no. Dobre, skús s tým uhnúť, skúsim tieto dvere zapojiť. No nejde mi. Už ma tam chytilo. Neviem sa s tým pohnúť. Som to pokazil, alebo ja neviem. Tak ale nepreskočí ja takú malú medzierku. Aha, lebo tie kolieska má vytočené tak divne. Bože, toto má vláda blbé ovládanie. Hneď budem cúvať odtiaľ, neboj sa. Týmto sa čo nedá cúvať. No dobre, takže nič. No nič, niekde to musí byť. Ja sa nemôžem teraz dostať. Volačo spúšťam, ale neviem čo. Neviem, skúsim vycúvať lebo ja už nemám na to nervy. A podľa mňa toto je to GPU. Ajaj. Ja neviem, že som to pokazil, neviem. Lebo to je tým, že sú tie dvere otvorené, neviem, jak som ich otvoril. Že to je úplne mimo dverí, tie dvere, ktoré by mali pasažieri výsmo, že preto to nejde. To vypadá byť zaseknuté. Možno mi úplne zlé lietadlo robíme, čo? Nie, my robíme dobre. Neviem, no tento druhý funguje normálne. Do toho druhého lietadla. Luftwaffe. No.
Nie no, my máme určite ten tunel oný pripojiť. No ale to by nestalo tak z kríža. No, to lietadlo tiež nestojí dobre. Nemáme niečo pod kolesami, že to si nedá cúvať proste? O, už sa odblokovalo. Ja, čo keď to sú není pasažieri, ale máme zapojiť úplne niečo iné a my sa tu bavíme s týmto. To nám nenapadlo, že? Že GPU možno je patožina alebo volačo. Nie, počkaj, nebuďme debili, prečítajme si, čo je ďalšie. Zatankuj sa, lietadlo. Čo je cisterna na tankovanie? Ne, toto je... Požiarníci. To je elektrika. Ani ti tu nepíše názvy toho, čo je. Neviem. Ja som úplne blbý z toho doteraz. No, máš zapnúť GPU s lietadlom na mieste 24. To je kurva GPU. No GPU je tá kokotina, ktorú skúšame zapnúť s lietadlom. Nie je to tam dole. Ale tento tunel je GPU. Podľa toho, čo mi ukazuje na zeleno s tou mapkou. Ale kde sa to tam kurva parkuje? Ty vieš, čo môže byť, že ja som úplne nabehol. Jak to vyzerá od dola? Ale tí majú odlietavať, nie ono je pristavači. Ja viem, ale treba tam pasažierov nalodovať, nie? A tu nemáš ani žiadne mieritko, nič. Troška musíš ísť doľava. Ešte? No, ešte by som išiel a hore musíš ísť. Hore? Áno. Toľko? Ešte. Ešte. No, to by mohlo byť. Musí a musíš ísť viacej na mňa a vykúpiť to doľava. Hej, už som to viacej tako to lietadlo. No. Ja neviem, jak si zaparkovať tam.
Čo, podarilo sa ti zapojiť to lietadlo? Ešte nie. Oni si mu trošku dopredu. To je veľa. Počkaj. Stoj. No, poď ešte kúsok, ale trošku tu vytoč. Preto ti hovorím, že stoj, lebo ja by som to prípadne vytočil, len ty si to vyhol tam vtedy. Nepotiahneš to do boku, iba to vieš ťahať dopredu, dozadu. Ešte? Ešte no. No stoj. Vidíme. Skúsiš dopredu. No, tak to ne. Ešte musíš ísť troška viacej. Ja som to nevedel dať dole. Počkaj, teraz to viem potiahnuť. No a teraz skús zacovať. Pilotí to? Hovorím, skús zacúvať, čak nemám to. Ale ja sa to pilotuje. Tak nevadí, skús zacúvať. Nevadí, skús zacúvať. To nemá zapojiť. Ja ti už necúvim. Musíš. Kúsok tomu chýba, aby to chytilo. To musí ísť dole, kamarát. Ale? Áno. Tým rukou asi to tam pritiahne, nie? Tak. No a teraz to musíme dať toto koleso. Pod koleso? Áno. Prečo pod koleso? Lebo tam je oné, vidíš tá špára? Jaká štára? Ty myslíš tie, čo brzdia koleso? Nie, tu máš, porí sa tú tyčku. Také účko. Napredu. A na to máš presne aj urobený oný, ten výrez na tú ťahu. Vidíš tú jamu na tom onom ťahu a tu máš oný. Presne tam, v strede medzi kolesami. No a tu máš oné, jak je tá šňúrka. Ty si to posunul na koleso. Však dobre, že som to posunul na koleso, ale tak... Áno, Tam to bolo podľa mňa- predtým medzi kolesami. Áno, tam sa to má chytať, lenže my nemáme to vôbec toto zapájať, ale my máme hintým kokockým GPU. Ja neviem ani heto, či je GPU. Proste to nejak na piču, oné, treba urobiť normálne tutoriál, oné, jak pre debilov a... Lebo čo ja viem, čo je GPU do piče. No, so schodami tu vojdeš, keď chceš. A tam môže zatankovať, takže by trebalo auto, ktoré tankuje. No, toto je na batožení všetko, podľa mňa. Čo by tu mohlo tankovať? Toto? TLD. Bizon D1000. My robíme dobré lietadlo, len nevieme, čo ono tam pripojí. No vlastne.
Preto teraz pozerám tie názvy na tých autách. PLD. Bo máš pripojiť GPU a potom máš zatankovať. Ja neviem, či to bude tá pristávacia ona. Lebo čím sa tu tankuje on. Ale keď odídem odtiaľ Vlado ďalej a dám si mapku, tak ma to tlačí tou zelenou čiarkou, čo mi ukazuje, že čo mám urobiť. Ma tlačí ku tomu lietadlu s tým tunelom, čo som hýbal. Chápeš? No, že zapoj ho, keď nevieš ako. Tie schodové dvere určite musíš trafiť na tie dvere. Čiže nemôže sa riadiť kabinou, ale vedľa toho. Ja sa idem vytýkať. Á, už si išiel veľmi doľava. Vidím aj ja. Idem cíkať. Dobre. Transformuj to, možno to dáš. To jak ti ide? No podľa mňa sa ti na tom paneli rozsvietí na zeleno, keď budeš na tom mieste ako máš byť. Nie, skús to ešte chvíľu a keď nie, no to pôjdeme skúsiť urobiť tutoriál. A uvidíme. Niečo si tam zapojil, počul som to. Nezapojil som nič. Práve, že som sa zasekol. Vidíš, táto hra nám dá do myslenia, ako to máme hrať. Som sa opravil polietalo, takže to nie je správne. Nie, lebo si kabinou tou svojou a nie tými dverami do toho. Takže takto, teraz to skúsim Ty viacej doľava by si musel ísť. No však skúsim to úplne vytočiť doľava, čo to dá. Len dlho to trvá otáčanie, ježiš. Z toho podvozku dole, ja viem. Á, ty kokot, jebol by mi. By som im povedal do piči, vyskočite si, ak chcete, mám vás v piči. Dobre, ale... A najhoršie, že nemôžeš robiť ani pohľadom iným. Len musí sa riadiť podľa toho, čo vidíš. Teraz mi to už píše, keď dám na tie dvere, že schody musia byť... Áno, pripojené. No. A to by ti malo ísť enterom, alebo niečím. No, ešte dopredu, ešte. Nejde ti dá enter? Nejde. Ale už si tam bol skoro natlačený.
Možno si moc vysoko, skús obslužiť tie schody. Nejde. Nahore? Ani to. Počkaj, skúsim odsunúť. Haló. Aha, keď tam ty sedíš, to ja už sa nevojdem. Už ani cunúť nejde. Abo my moc blízko ideme, to Nie. preto. My sme na piču zašli. Nie, my sme moc blízko, Vlado, lebo tá harmonika sa vysúva. Nie, vieš čo mi je chyba? My musíme ísť od začiatku čo najviac spriama. To znamená, že hneď sa nastaviť na tie dvere a potom ísť len dopredu. Nie na poslednú chvíľu sa vytáčať. Neviem, či ti to niečo dá. No toto sa vie tak iba hýbať tak. Málo. Dobre, ja to na to nervy nemám. No, normálne radšej tutorial, lebo... Tak vyskúšame obidva tutoriál. Daj si ten follow me, nedávaj ten tablet, lebo ten tablet to ti iba ukazuje vlastne toto, čo ja som dával. Ty si to nechal po anglicky, čo? Čaká, a ako inakšie som to mal dať? Po polsky? Now, you'll learn about one of the most essential vehicles contributing to the everyday function of an airport, the Follow Me vehicle. Its general purpose is to guide aircraft to designated parking gates or specific areas of the airport safely. It's used when arriving pilots are unfamiliar with the airport or when the aircraft requires special support during taxiing. We will be using the black and yellow checkered Follow Me vehicle parked at the terminal for this task. Approach and enter the vehicle. An inbound aircraft will be arriving soon, and I have received information that the crew has requested Follow Me support. Start the vehicle and activate its warning lights. Open the tablet and switch to the Map tab. You will see the route to meet the aircraft at the designated taxiway intersection. Remember that every aircraft moving on the apron has priority on taxiways and intersections. Drive on the designated roads on the apron near the terminal. Áno, že aj predtým som už videl nejaké zelené čiarky, že kde máme ísť, keď sme tam v noci išli, ale až keď som bol bližšie. No toto bude zaujímavé sa naučiť hrať. Že? To bude ešte horšie, ak Stationers. Ešte dobre, si vedel, ktoré vozidlo kedy použiť. No. Ale dobre, že to nemusím navádzať, lebo keby som to navádzal, tak stroskotajú toľky, jak na Station. Môžeš kľudne púšťať. Čo? Čaká, hádam nie. Lebo keď hej, tak už nikto ani nedoletí, ani nedoletí. Môžeš ísť, máš piči, že mu nemáš palivo, ale môžeš ísť. Now, you need to activate the Follow Me sign on the roof of your vehicle
so that the pilot knows to follow you. Follow the instructions displayed on screen. Great! Now follow the map's path directions to the parking area assigned to this aircraft. O, ide za mňou lietadlo. Maintain a speed of about 30 kilometers an hour. Stay within sight of the pilots and do not stray too far from the aircraft. The distance between you and the aircraft should never be less than 100 meters Teraz, ako sa to or more spúšťalo to than chvíľovým 250 káčkom? meters. If you need the aircraft to stop suddenly, press the displayed button, which activates the stop sign on your vehicle's display. Tvrdíš, keď je s tým follow autom, že lietadlo má zastať, tak máš rýchlo stlačiť P. Dobre. To je najhoršie, že v tých späťakoch veľmi nevidíš. Pridaj s tým lietadlom, kurva. Hodinu, tak to pôjde. Ani tu nemáš tempomat, že by si dal tempomat do piči na tú. Ja viem, musíš sa baviť, jak taký debil. Ty koko, čo ti jebe? Na to by bol dobrý ovládač. No ja mám, ale nechce sa mi ho zapínať. Ani mne. Je asi 2 metre odo mňa na poličke. Odo mňa 10 cm a nechce sa zapínať. No alebo zase tam budem musieť hľadať to ovládanie, vieš to. Ale napríklad ten Alaskan, tak ten už je nastavený na ten ovládač. No viem, videl som, lebo tam ukazovalo, že buď E alebo X, alebo tak. Poď, Cica, poď. Bože, hodinu budem dopravať za jedno lietadlo. Že? Teraz sa naučíme, Vlado, a ty pôjdeš po lietadlo a ja budem čakať už s niečím iným. OK, šefe, ja ho rád dorazím. Počkaj, skúsim teraz osrandiť dať pečko. Čo to spraví? Zastane odrazu. Zastal normálne. Áno, lebo keď ty stvrdíš, že má zastať, to on zastane. Poď teraz bude prudká zákrutá, tak spomal tam, lebo prevrátiš krídlo. Nadbehni si, jak dva kamiony. No poď už! Ale pekne sa aj odráža slnko pilotových tých svetla. Ne okulároch, ale však to je skláču. Poď už pičus. Zaber. Mám doprovodiť samo lietadlo na miesto postojové číslo 10. Počkaj, to teraz ručne? Či autom?
Kurva, to lietadlo Vlado ide celý čas za mňa, neviem, či to je dobrý nápad. Prepikni mu gumy. You have just learned how to perform a general follow-me procedure. In any case, you'll have to be constantly conscious of the traffic of other aircraft on the airport apron and triple check which stand you need to bring the aircraft to. See you later. Veľa som sa z toho školenia, Vlado, nenaučil. Iba, že ho máš tam niekde doniesť a odparkoval som auto a potom neviem, čo mám robiť. Dobre, počkej, z toho školenia musím výjsť, lebo to som už urobil. Now, you'll learn about one of the most essential vehicles contributing to the Dobre, školenie, my máme, ideme signalizovanie. Ja aj to, že budeme stať pri onom, pri drahe? Dobre, zaslal mi lietadlo, nič viac nerobí, čau. Asi to je všetko, nie? In this tutorial, you will learn how to work as an aircraft marshaller. Some of the gates are equipped with an automatic visual docking guidance system, or AVDGS, which, just like a marshaller, except digital, also guides an aircraft correctly into parking gates. The remaining stands that do not have this system are handled by a member of ground crew to marshal aircraft in. The goal is for the marshaller to assist the pilot in accurately maneuvering the aircraft onto the correct parking tee. The cockpit crew sit above the main wheel of the aircraft and don't have clear visibility to provide an exact idea of its location. So it's crucial this process is accurately managed from the outside to result in the most correct parking position, allowing equipment such as jetways to properly and safely connect to the aircraft. As you can see, the correct points or parking tees are marked on the central line where the aircraft is supposed to park. Each aircraft should stop with its front wheel on the line. At Vagar, there are special cases where the lines are painted and marked differently than usual. Idem navigovať lietadlo, no Make tak an to almost dopadne. 90-degree turn Obchodníci, so ono je that zo the susené ground z markings do are piči. visible correctly when they Ti approach the toľkokrát stand head-on. nebukli a nepadli. And the lines are marked by perpendicular lines Kým or vôbec lines nejaký that prístav, mark nie? the end or beginning of a turn. Kým Each vôbec nejaký gate is prístav, toľko ich marked by a posadalo. white or red No, line. ty kokot, inak. No objects Teraz or môžu vehicles prístaviť should be veľké one. present within their A taká range pičovina, unless the kokot, gate inak is ďaká specifically Jančinu, not in že use. tam sme sa aspoň nejak pohli. A potom vyjebali As one you can see, celé at the tie first radar. stand, there are cones lying there. Kokočina. Your task is to clear the Konečne stand si and urobíš move them pristávaciu to a dráhu safe place. a potom ti We dojebu have a ten satelit. designated area where you must carry the cones to. Aj. Celé zlé toto. Jo. Poď, pristaň. Ja ťa budem An navigovať, aircraft kamarát, is tak? already approaching the stand. Take up position by the stand, following the information displayed on the screen. The aircraft has now positioned itself at the base of the stand. Guide it to the second tee, which is highlighted. Remember that the parked aircraft's front wheels must be on the line, and the aircraft itself should be as parallel to it as possible. Follow the controls displayed on screen to Ale guide the zaujímavé to aircraft. ovládanie toho typka. Great! You have just Dobre, Vlado, learned how to zaparkoval som. marshal an Dobrý som. aircraft onto a stand safely and accurately. See you next time!
Dobre, lietadlo už mám zaparkované. Kliny a pachovky mám ďalšie. Čo máš ty? Niečo tu vypravával mu, ale... Musíš In this pozbierať tutorial, you'll learn how to tie secure an kružele z aircraft dráhy, in čo its tam place at a zavádzajú a to gate, máš potom zaparkovať following to lietadlo. standard safety procedures. You'll do this with the use of chocks to Ale be nedá sa placed nič under zatiaľ. all the aircraft's wheels Áno, and keď tie cones pachovky to be pozbieraš, tak placed at potom týmto critical si... areas around the aircraft, where we do Lebo ak not si want rozsvietil curious taký kružok passengers or na jednom mieste, unauthorized personnel approaching. tak na dráhe sú také pachovky, As odtiaľ you can musíš zobrať. see, a plane is approaching the Bože, gate. ale však... Collect a full set of wheel Piču chocks je at tu. the indicated area. The aircraft has arrived at the gate, and its engines and all beacon lights are switched off. You may safely approach the aircraft's front set of wheels. Place a set of chocks under the wheels. To do this, approach and point at the front wheels and press the displayed button to place a set of chocks. Great! I think you've got the hang of it. Repeat the same process for the rear left and right wheel sets. Now head over to the indicated set of cones. To raise them, press the displayed button, click the displayed button to rotate them upwards, and use the displayed button to position them. To throw the object, hold down the displayed button. Just like with the chocks, place the cones in their indicated areas. The order in which you do this doesn't matter. Ja tam neustále popadla. Postav sa normálne. Bože, to je prúde s tou myškou zase. Now, the bypass pin needs to be inserted into its slot on the strut of the front wheels. The purpose of this pin is to prevent the cockpit crew from having any steering control of this wheel, as it can pose a danger to the crew on the ground if moved Zastan, ty accidentally. kokot! It also allows the ground crew to take control of steering of the aircraft by bypassing the aircraft's pressurized hydraulic No, systems during the kamarát, pushback tak Hashtag toto back to keď... this. You'll learn more Ahoy, about ahoy. this in another tutorial. Now approach the front wheel Kamarát, and toto firmly my nemôžeme insert the dávať bypass prísloviel, no. pin in its Bypass slot pin, indicated bypass by pin, the marker. A inak GPU, ako pozerám, je elektrický generátor. Congratulations! You Ah, have just super. prepared and secured the aircraft for parking and further servicing. Jo, jo. Now we will present you with the same scenario but in Aby sme reverse. tam You'll need to testovali, collect all the rozmýšľali, previously placed safety pičovali, articles nadávali. efficiently Siemka, and siemka, safely. dobrá. At Vagar Airport, Simka, we bro, have a unique simka. situation where an aircraft can leave the stand and taxi without being pushed back onto the taxiway. This means the final step of this process will be taking the bypass pin out of the front gear strut, and the aircraft can go on its way. Všetko vypadalo nádejne, čo sme The robili. aircraft has already been serviced and is waiting Až na to, for že it sme to to be zle released robili. from the ground crew's hands. Each parking gate or Aha. parking stand is identified by a red or white perimeter outline. When the aircraft is in Bože, takto motion vyprávaš, and ja its tak si to engines are nezapamätám. running, no unnecessary objects, vehicles or personnel should be inside this area. This is due to the risk of the aircraft colliding Ale vieš, ja with to a aspoň vehicle polsky, že ja or tomu rozumiem, unwanted no. objects being sucked into the engine. If such a situation occurs and the area is not My sme mali clear, pripojiť to you'll be malé notified vozítko through do your piče. in-game tablet. Collect the cones and wheel chocks and place them in safe areas outside the parking stand's perimeter. Finally, head back over to the aircraft, remove the bypass pin and leave the area. No, ku jednému lietadlu som to pokladal, teraz to musím pozbierať všetko, dobre, z druhého lietadla.
Je zase zabava tá hra tiež. No blbo je ovládanie tých kuželí, aby si ich dal normálne rovno na zem. Nedajú sa proste zahodiť. Ináč ja som si, keď som to dneska nainštaloval, otvoril Congratulations! nemáš chodiť You motoru have vpredu. completed the training on securing an aircraft when parked at a gate. Dobre, urobil som aj ďalšie. Zabezpečenie lietadla, Vlado. Ó, tu je to GP. Vlado, elektriku sme mali zapojiť. Teraz si to hovorím. Ty si to už urobil až po GPU, alebo si to preskočil iba? Preskočil. Prečo si nerobíš celý ten tutoriál? Maďar si? Lebo ten si spravím potom. Si ho spravíš potom a pôjdeme Now, hrať a nebudeš I'll vedieť, čo teach you nasadiť. how to operate a ground power unit, which is known as GPU in aviation jargon. You're probably wondering, what exactly does the GPU do? Besides what its GPU. name gives away, let me explain that to you. Ah, After landing, the aircraft generates electricity from the engines. But, as you may have noticed, the aircraft shuts down its engines faster than we can connect and start the GPU. Shortly after landing, the crew start the auxiliary power unit, or APU for short, which will generate electricity for the aircraft until we, the ground handling crew, connect. During this time, the cockpit... Oh, there's already an... Before you start, you need to connect the GPU to the tow hook of the tug so that you can transport it. It's quite simple. Dobre, Then som si get out zapnul of the tug, approach the rear and follow the action displayed on the screen to couple them together. Bože, zo svojej strany som rozpokil. A robíš tú misiu na to GPU? Áno. No to preskočil s tými kuželami a s tým všetkým. Však ty budeš potom vedieť. Ne, ja to urobím teraz. Len ma zaujímalo, čo je to GPU. Just remember that you hook and unhook other trailers in the same way. Hop back in the tug and head over to the aircraft as indicated. Now, detach the GPU from the tug and go to the rear side of it, where you'll need to open the hatch revealing the control panel. A do čoho ja ho mám zapojiť? Tak som ho už mal na tom zapojení. Počkaj teraz, čo tu ide? Now, detach the Okay. GPU from the tug and go to the rear side of it, where you'll need to open the hatch revealing the control panel. Now I'll show you the Aha, to generator išlo, aplikovali to startup spredu. sequence.
You'll operate it using the controls displayed on screen as we go. Toggle the power on button. This will activate the generator battery. Now, you'll need to hold down the engine start button for approximately 3 seconds until the engine starts. Wait 30 seconds until the engine heats up and the oil temperature reaches 80 degrees Celsius. In the meantime, go to the nose of the aircraft and open the hatch where the connector Keď is si ho zaparkoval located. vedľa toho lietadla, musíš otvoriť panel a tam ho zapínať. To som zapol, akože ja som zapol, ale niečo vymyslel, že navigácia, to je tak letecké poslova. Great. Now on the side A of the potom na lietadle GPU, treba there's otvoriť a taký slot panel. containing a cable. You need to pick up the cable and plug it into the aircraft's power socket. To pick up the cable, follow the action displayed on screen. Connect the cable to the aircraft's power socket. Perfect. Now Dobre, go už som back zapol to the lietadlo. panel and switch the engine setting knob Tam som from idle vytorial, to run. ale s tým, že to preskočím teda. Then press the DC output Dáme button to toto. the on position. Čo sme preskočili, to som mal zjebal. Now notify the cockpit crew through the communication panel that they can Dobre, turn funguje off elektrika. the APU and switch to GPU Ja som power. napil jedno s druhým, potom tam niečo vypísalo, že treba vypnúť a už neviem ani čo. Navigate to the flight deck option, then APU, and then turn off the APU. Great! Now the What a aircraft picture, is yours powered APU. only by the GPU, and the rest of the ground crew and the aircraft crew can continue with their work. Now it's time to teach you how to disconnect an aircraft's ground power prior to departure. Obviously, we can't just unplug the cable and leave the crew without power. When you finish all your other tasks and it's time to disconnect the GPU, you'll need to inform the crew that they can start the APU. We'll teach you how to do that on this aircraft. Head over to the indicated area. Approach the aircraft from the side where the GPU is parked. Your task now is to notify the cockpit crew that they may start the APU. To do this, open the communication panel using the controls displayed on screen. Select Flight Deck, APU, and Start APU. Great! The crew has Ja just som to už started urobil the predtým, než on to APU. povedal, už som vedel, o čo ide. Go to the back of the aircraft, specifically under its tail, and listen to the APU startup sequence. If you want to, remove your protective headphones using the displayed button. To check the startup progress, open the tablet and select the aircraft you're currently at. In the task table, you'll find information about the startup progress. The APU is now fully operational. Now go to the panel and switch the DC output to off. Kokot Vlado, tak toto je dobre skomplikované. Then turn the engine switch Čo, from to run to nabíjanie? idle. Ani nehovor. Finally, unplug the cable connected to the aircraft and place it back into the GPU. Great! Everything went according to plan. Now you need to return the GPU to the designated location at the parking ramp to complete the tutorial.
Congratulations! You've just learned how to operate the GPU after arrival and before departure of an aircraft. See you later. Dobre, GPUčko mám hotové, Vlado, už si ho skončil? Ja ne, dobre, viem sa späť na teba. No na mňa zase nepýtal kontakterovky. Staraj sa. Schody pre pasažierov idem. Nie, lebo to GPU tam veľa čukania gombíkov a tam behať a tam chodiť a tam prepínať. To idem aj ja, akože tiež dám si pasažierov, ale hento s tými kúželami, tak dáš brzdy, You will now learn how to operate the passenger stairs. Generally, there are two common ways to disembark an aircraft, via jetway or stairs. There should be a passenger stairs vehicle nearby. Walk up to it and No, get teraz behind idú the tie wheel. tvoje obľúbené schody. There are several ways to access an aircraft. Today, we will show you how to operate the passenger stairs vehicle. As you can see, it's equipped with a Najprv mi ukáže, movable ako ide stairs to s tým platform autom. that can move S up pristávom and lietadla. down to adjust to the different door heights of various Sa divím, že aircraft týmto types. lietadlo má názov, že Flug This Hudson. solution is used at airport parking stands where a jetway may not be present, or at the rear of an aircraft where a jetway can't reach. The vehicle is located near the terminal in the parking area. Get into it. Okay, an aircraft is waiting for you at one of the stands. Drive around to the indicated L1 door area and park the stairs vehicle opposite the door with the stairs facing it. Remember that the left side of the aircraft is always designated for passenger or crew service, so no matter what type of aircraft it is, you will always approach the stairs from the left side. Now that you're in place, you need to slowly move closer to the aircraft door. To make it easier for you, switch the camera to the outside view using the button displayed on the screen. Pekne som stal a hra ma dojebala, hej. Tým si tam vybral tutoriál a nevedel to hovoriť. No stojím, no. Čo mám stať tu? Slowly approach the lower edge of the door. To make things a little easier, on the dashboard of the vehicle's cab, you will see two illuminating lights, one red and one green. The red light indicates that you aren't correctly aligned with or near enough to the door. The green light blinks when you are at the ideal distance from the aircraft's door to deploy the vehicle's standing supports and to raise the stairs platform if necessary. When the light illuminates a solid green color, it means the vehicle is in place and secured. This indicates that you can continue up the stairs and safely open the door. Remember not to slam the vehicle into the aircraft. The lip of the stairs only needs to be barely touching the edge. Now, you need to deploy the vehicle's standing supports. Use the button displayed on the screen to do so. Now you're safely secured in place. Exit the vehicle and walk up the stairs. Open the aircraft's door. No, mne to na MTR zamrzlo. Once the door is open, pull the left and right barriers a mne sa to nedá, lebo mne to zamrzlo. Celé. By preventing the possibility Čo of a ti quick jebe? Tak nikto mi to nevystupuje, čo? Once the door is open, pull the left and right barriers into place to secure the safe Normálne ja som onej pristal s dverami, všetko zelenom a zamrzlo mi to. A tieto bariérky. Great work. Everything is ready for passengers to disembark safely from the aircraft. Bodka. To disconnect the stairs from the aircraft, you need to perform all of these actions in reverse order. I think you can give that a go on your own when the opportunity arises, right? See you in the next tutorial.
Dobre, urobil som to bolo rýchle. Nastar Janči, nastar. Playmobil produkcia, iba vodky mi dáva. Kurva, ten je veľmi rýchly. Teraz mi od neho prišla správa, tak chcel som povedať, že ahoj a už počujem, že on je. Janči, aj tebe pekné príjemné Vianoce na všetkým, ktorí ste tu na streame. Prajem všetkým veselé Vianoce, pekné. Samozrejme, Janči, takisto aj ja. Priprajem sa. Darčekov sexu a orgazmov. Pekné Vianoce, furt tento myslí In len today's na tutorial, we'll teach you nezbytnosti. how to Tak ale replenish treba food, množiť celé snacks, and scenáre. refreshments in an aircraft's galley. Pekné Vianoce. using a A catering kurva truck. ľudí. The frequency Máte, of je to catering Poliaci všetko services being zariadíte. ordered depends on the airline No to je and the pravda. length of the flight. No, tak potom, Often, airlines Nie, replenish Janči, their supplies pekné Vianoce based on a a full ďakujem ti. return leg, so they don't need to get catering service again at the destination airport. no. On your tablet, A you'll tento find pičus sa information rozhodol on which aircraft you need to dnes nás service and týrať, where. lebo nejde stavať raketa, Tak urobím Now, zada kokota. select the highlighted flight that we are going to serve. tak a budeme sa teraz týrať ako ujebať tých že ty ináč, toto je We začiatok see that the forestu, aircraft we'll inak, be servicing čak aj tam is nepristali past gate lietadlo, 9. Now, No, enter tak the nie, catering truck, pristanú. drive to the position, no tak and pri nás stop určite nie, však ja ho budem navigovať, není problém. Your task now is to connect the catering truck to the aircraft. It looks very similar to operating stairs, only instead of passengers, we load food. Drive No under the okej, right rear takže door mám and si stop. otvor tablet. Dobre, tu som a tam mám ísť. Super. Díky, bracho. Ja ten Máme tutoriál ešte- celkom ide, Vlado. Then No extend tak the mne nie, support lebo mne to using the mrzne pri button tom displayed on pojebanom screen. tablete. To, Now, raise the platform using the no mne to displayed zamrzlo button. celé úplne. Make sure that it is at the same height as the silver plate under the doors. And Ja just to viem like tak, že ja si stairs, radšej skúsim a zase flashing postaviť green light nejak raketu do to piče, confirm the lebo connection. úplne to zamrzlo. Čo ti, hra úplne vypadla? Nie, úplne zamrzlo. Čo ti jebe? Toto ne. Neviem teraz tu pohnúť s tým. Ty kokos, úplne to vypadlo, hej, čo ti práši? Ja neviem vystúpiť z auta, a to je také divné, vieš. No skúsim to znova zapnúť. Neviem, no keď chceš, môžeme ísť skúšať Station Years, ale neviem, či to pôjde. No, ideme Janči Stationers, nie? To je lepšie. Nejdeme. Aj tak tiež zase sa nebudeš vedieť pripojiť. Ten už hneď zapol Station... Vieš čo, Vlado? Čo? Nepí toľko. Tak ale ja nemôžem za to, že mi to zamrzlo. Ja môžem vystúpiť z toho auta, ale chcem všetko dobré. Aha. Dobre. Ty si trafil lietadlo? Verám na to. No dobre, skúsim zapnúť ten Station Years a či sa na mňa pripojíš, to uvidíme. Keď nie, tak ty na mňa. Aspoň u mňa urobíme, že
triediče, lebo ja som si to tam pekne tak rozšíril. Inak Janči, mal si pravdu s tým onej Ale počúvaj, keď to nepôjde, že ty sa pripojíš na mňa, nepôjde to, tak to nebude fungovať, keď ja sa na teba pripojím. Ale pôjde, lebo ja som není taký oný Jasné, ojebavač. jasné, hej. Ja tú hru neojebávam, jak ty. Jasné. No a čo sa týka toho, Janči, ja som to všetko rozšíril, jak si ty ukázal mi popiči, teraz všetko pristalo. Až na to, že vyplí všetky ten systém, ktorý mi on pucko dal. Takže teraz si môžeš krútiť ručne kolečkami. Neviem, prečo ty vždy chceš hrať sessiony, už keď máš trochu vypité, to je strašné s tebou. Potom sa začneš uražať, lebo ja budem robiť. A to vieš, že keď ja prídem ku tebe, ja budem robiť a ty budeš zase robiť zo seba kokota a povieš, a nechaj si ten save a ja to jebem. Nie to, ty budeš robiť tak, ako ja ti kážem. Takže nebudem robiť nič, lebo ty mi nič nepovieš, čo mám robiť, lebo nevieš, čo mám ešte robiť. Ale ja viem, čo budeš robiť. No skús sa pripojiť. Počkaj, mám sa pripojiť? Daj, pičo. Tak počkaj. Mali sme hra u mňa dneska, ale nešlo ti to, no to uvidíme, či ti to teraz pôjde. Keď to nepôjde, to nebudem sa skúšať ku tebe pripojiť, lebo viem, že to nepôjde. Dobre. Ale k tebe to nejde väčšine len kvôli tomu, že ojebávaš tú hru. Jasné, Vlado, mám tie isté mody, všetko čo ty. No a mne z toho nefungujú, napríklad. 9.5 Nefungujú je... tiež tie mody, lebo žiadne mody nefungujú teraz. Dobre, 9.5 je koniec, hej? 9.4, preto sa ti nedá pripojiť. Zmenil si to? Áno, minulé, Vlado, mám to na streame, že by si chcel vedieť. Už na 2 streamoch si sa pripojil z 9.4. Nie, 5. Áno, pozri si streamy dozadu. Dobre. Tak sme u pucka. Preto ti to niečo dneska pripojilo, ty si dal stále 9.5. No jasno. Ani si sa nepýtal. To by lidi takí lidi. Za chvíľu bude, seká mi to, nefunguje mi to. Už to chladenie mi žere tie baterky jak svine, ja som ešte tú elektriku nedoriešil. No čo, už sa ti dalo pripojiť? Určite žiješ. Ja, prečo tam je zapnutý ventilátor, halo? Potom, že som tu nemal žiadnu atmosféru nikde. Čo sa tie ventilátory sami zapínajú? Keď sme tu, Vlado, boli predtým a nešlo sa ti pripojiť, tak nebol zapnutý. Ja neviem. No a Janči, aby si vedel, tak pozeraj na to. Funguje to chladenie bez problémov, úplne perfektne vymyslené, len som došiel na to, že ešte musím dať dosiť do tej nádrže, do toho chladiaceho plynu a bude to super. No vidíš, jak to pekne chladí? Tu keby som zapol tie chladiče, tiež by to chladilo. Takže funguje to. No, dobre, potrebujem si vymeniť baterku. V oblku mám 18% a ostatné veci. Ideš so mňou, alebo nie? Idem.
Treba používať dosík už do chladenia. Plyn X potom neviem, na čo má zatiaľ využitie. Asi nemá žiadne využitie v tej hre. Ako bolo na začiatku, keď som tú hru začínal hrávať, keď vyšla iba. Preto ti ho asi obchodník predáva. Baterky sa menia tu. A ty si ešte pil, čo? Ešte len idem. Vieš, že na poslednom streame nám to blblo. Ty si sa ani nepripojil. Nie, na tom poslednom. No, to dobie trošku už baterky. Dobre, ja sa budem musieť snažiť čo najviac dosíku teda zbierať alebo kupovať. Aj bez tých obchodníkov. Tu. OK, teraz... Kde si? Počkaj, bol som pozbierať uhlie. Ja tak si tej onej. Dobre, potrebujem vymiť baterku. No. A potrebujem nabiť uhlie. Lebo pozerám, že už ti blikajú ony. Ja tak rozmýšľam, prečo sme minule vytlakovali ten skleník. Veľa čo sme tu asi prerábali, sa mi tak zdá. Jadrovú neberiem. Som ho kvôli čomu vytlakoval, ale už neviem kvôli čomu. Počkaj, skleník? Lebo tam si to otvorilo kvôli tomu oknu, lebo ti došli baterky a tam sa ti najebala ona atmosféra. A donútra som sa potreboval dostať. Áno. Takže ja pôjdem hore, daj mi uhlie, až máš. Tak ja idem tiež hore, čo tu dole. Najprv idem ešte pozrieť to chladenie, lebo musím tam ešte pár vecí podoťahovať. Lebo tam tedy sa ti vyvili baterky a musel si ísť hore. Čo sa ich ho vyťahuje ešte, na čo čakáš? Pijem. Prepáč. Ja viem piť aj chať. No počkaj, tu uhlie do generátoru, čo? No jo. OK, na tú raketu... Na tú raketu neviem, čo bude treba, lebo Janči pozeral video. On mi ho poslal, ja som to nepozeral, lebo... som nemal čas. To celkom dobre funguje. Pozri, tá teplota fakt rýchlo klesá v tom dusíku. Škoda, že nie v tej druhej nádrži dusík. Ale funguje to normálne, že super. Tam tak rýchlo nestúpe, ako tu klesá. A chcem to zase vychladiť, že by som tu urobil veľký minus a púšťal tú oxidu uhličitú. Aha. No, že typek má Vlado už raketu postavenú a iba ukazoval, ako funguje. Ja ten mesiac asi mám medzi saveami, nie? Mám ešte. A tam tá raketa nebude postavená, lebo tam mi cúvlo ten save, lebo sa mi to niečo dojebalo tam. Mne to cúvlo až po ten turbogenerátor vlastne. Počkaj, či ja musím prehodiť stream, lebo toto nepasuje takto, keď streamujem. Minus 33. Keď zastáva tá teplota, zastáva na 63,4. Vlado, budeš tu kontrolovať tie teploty v tých nádržiach? Chvíľu. Kým ja toto poprehazujem tu. Javol, generál. Pozrieť, či bude stúpať, tam tá nech klesá, tá napravo a tá naľavo nádrž, čo je tá
vzadu s tým oxidom uhličitým, tak tam, že by nestúpala. Počkaj, ja na chvíľu vypnem stream. Janči, prehod sa potom tam.